Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Ďalšie hecni sa v úžasnom počasí. Majster Európy Johnny Volko, jeho tréner Robo Kresťanko. Toto je náš perfektný posluchač Marian. A ideme na hecni sa 100 metrov. My ideme 70 a Johnny ide 100. A my máme 30 metrov náskok. Tak čo, hecneme sa? Hecni sa. Johnny Volko! Johnny Volko! Janko, poď, ukáž nám. Áno. Sú tam problémy zdravotné a hlavne aj také psychické, že ťažko je to proti tomu Johnnymu. Tak uvidíme, čo z toho bude. Je to taká psychohra na toho Johnnyho. Ja akože som zranený a keby to moc bolelo, tak nedokončím. Hecni sa. Vyhral som to? Kto vyhral vlastne? Čo? Hej, spravil som ho! Je to tu, dostal to, ja som to vedel! Ja som to vedel! Toto už do konca života povie so mňou, že viete čo, že ja som porazil Johnnyho Volka, to môžem teraz hovoriť aj do éteru? Môžeš, kľudne. Neviem, jak si pridal. Som zbadal, že nejak pridávaš, tak som pridal aj ja na ľavú nohu, prásk, taký aj zvuk, aj bolesť. Ostal som stáť. Napriek tomu, že ťa postrelil Robo Kresťanko, tréner Johnnyho Volka, lebo chcel sa zbaviť jedného zo superov do nohy, tak dostávaš tých 5 galónov piva. Super, díky moc. Hecni sa. Díky, hecni sa. Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock.